Čaute košúti, tu je 28. pokračovanie Leprovín, za mikrofónom pravdaže Lepra, ktorý do vás ako vždy bude hustiť najlepšiu muziku na svete, akú si len viete predstaviť, teda pre nás, brutalistov. Pravdaže na začiatok si to odpálime jednou starou nehynúcou klasikou Immolation. Thank you.
doing it now? Will you ever let me fire? Can't you see it's in the world? Tak, toto bola pecka na začiatok, pravda, že toto boli Immolation a ich neskutočný debut z 91. Down of Possession. Ja tento album neskutočne mám rád a hlavne ten nástup, začiatok, celkovo ten feeling, aj tú atmosféru toho albumu proste zbožňujem a minimálne si to púšťam aspoň raz za dva týždne určite, takže toto je fakt kapela, čo je zaujímavé, stále fungujú a to niekedy od 86. ešte vtedy sa volali, zdá sa mi, že Rigor Mortis, potom sa premenovali na Immolation a oni sú súčasťou celého undergroundu až doteraz, od začiatkov, keď začala prvá vlna death metalu a týchto zaujímavých kapiel. Ja som rád, že doteraz im to funguje a stále si tú úroveň udržiavajú na vysokej kvalite. No, keď sme už pri týchto legendách, pustíme si ďalšiu. Táto kapela to u mňa zase má podobne, že síce prvé albumy boli peckové a potom nejako sa zvrtli do takej troška inej podoby, ale ako stále sa to dá počúvať. Pravda, že sa bavíme o Švédok Dysfear, ja som tu už púšťal niečo od nich a teraz si pravda, že zase len niečo pustíme z ich staršieho albumu, takže toto sú Dysfear. Toto boli nejaké ukážky z Dysfear a ich albumu Soulscar z 95. Táto kapela sa mi stále ľúbi, absolútna pecka podľa mňa od nich album Everyday Slaughter. Ona tu teraz vyšlo ináč aj v redícii na LPčkách, takže
až to nemáte ešte doma, tak to napravte, lebo potom zastupujete zháňať na Diskogok za nejakých 200 eur. To radšej nie, že áno, máme rozum, alebo nie. Ja občas nie, no dobre. A teraz ešte ostaneme v tomto roku, 1995. Vtedy debutovali aj Španieli High Morage so svojím legendárnym albumom Emetic Cult na Morbid Records, tedy to bola úplná pecka proste. Tie 90. roky, čo sa tohto týka, boli zaujímavé. Málo kapiel, veľa dobrej muziky. Kdežto teraz je veľa kapiel a veľa dobrej muziky, ale aj veľa odpadu občas, ale nevadí, to ešte nikoho nezabilo, že áno, keď máme veľa dobrej muziky. No a High Morage, takisto legenda, ktorá funguje doteraz, stále tlačia tú káru neskutočne a viem, že všetci sú z tej kapele zažratí do muziky, poznám ich aj osobne. Fakt sú to fanatici a to, čo robia, robia s úplne absolútnym presvedčením. Aj grindcore kopírka Carcassu, čo ja tak nazývam, je pre mňa absolútne stále skvelá. Takže púšťame si niečo z albumu Emetic Cult z 95. Ono to vyšlo teraz aj v reedícii. Je tam doplnené o nejaké liveka, takže až ešte to nemáte v zbierke a milujete starý Carcass a podobné veci, tak máte toto nejakú možnosť napraviť, takže toto sú Hemorrhage.
Takže toto nám dohrali Haymorage, legenda zo Španielska a ich debut Emetic Cults do 95. Pravda, že vyšlo reedici a ja si vždy hovorím, že tento album je ich Rick of Patterfiction, takže čo sa týka nahrávky, zvuku a podobne, ale aj celkové atmosféry, výborná vec. No, grindcore ostávame, presúvame sa do Ameriky a tu pôsobí jedna zaujímavá formácia, mňa na toto upozorňovali už na túto kapelu. Priznám sa, že občas mi nepasuje to americké poňatie grindcore. Sú tam akože skvelé kapely, pravda, že ale zase na druhú stranu, keď sa niekto sková pod škatulku grindcore a pritom to počúvate a nájdete tam ešte 20 ďalších štýlov, občas to znie zaujímavo a občas to znie ako šokantne. Čiže táto kapela je tak na medzi, je to zaujímavé. Oni vlastne z tohto vyliezlo aj ten mačkor a všetky tieto veci. Pravda, že ešte som názov kapely nepovedal, volajú sa Graf Orlok. Určite už tí zasvetení ju poznáte, majú už zo pár nahrávok. No a oni fungujú od nejakého 2005. to som teraz trepol. Majú na konte už ako dosť albumov nejaké splitka a ich poňatie grindcore si teraz môžete vypočuť sami, takže toto sú Graf Orlok. Ship 3 PL6 status please. Yeah, Valdez is fetched up on hard ground. Hard what? What the fuck does that mean? Are you kidding me? Where are you, shithead? Should be on your radar there. And, evidently, we're leaking some oil. Some oil? This is total bullshit. We got eyes on you now. Some serious shit must have gone down for you to run a fucking giant ship into a very visible reef for no fucking reason. You're fucked. And, we're gonna be here for a while. Shit. I was supposed to get off in an hour. Blood and the blood brings up like shit. And the warm up. Come down, run.
Whoa, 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 you on the list, fuckface? Ah! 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 Hey, Tony, what about this guy? Hey, yeah. Hey, bud, you looking for a good time? Negative. Where do you know? You're a starting line of peace! You want to put it on the night in! You want for the people! Do whatever I say! I want to be a person! One death and a tragedy! Toto nám dohrali Američania Graf Orlok. Ich svojské poňatie grindu, ale mne sa na tom páči, že používajú intra, lebo intra boli a dosť dlho nedelnou súčasťou grindcoreovej scény, čiže kvalitné intra bolo niečo ako výdatné raňajky s hamburgerom v Amerike, takže a tie intra sa mi stále ľúbia. Veľa ľudí to nemá rado, viem, lebo my sme to napríklad v Eboršom používali strašne dlho tieto intra a veľa ľudí nám na to pindalo, že proste to je somarina. Ja si myslím, že práve tie intra tam dotvárajú atmosféru, dávajú čas na oddych a proste troška oživia tú muziku. No ale to ste mohli počuť aj toto, ale chalani sú veľkí fanúškovia filmov, starých filmov z 80-tok a práve preto tam používajú všetky tieto veci. Takže toto boli Graf Orlok, toto bola ukážka z ich albumu Crime Traveler z 2016. No a my sa presunieme, pravda, že už domov, konkrétne teraz do Čiech. Tam vydáva kapela Kandar svoj nový album a teraz si z toho dačo púšťame, takže toto sú Kandar. Yeah.
Takže toto bol ich český Kandar, to bola ich novinka Síla imaginace. Vychádza to na Bizarre Lepros v týchto dňoch ako CDčko, takže až sa vám táto muzika páčila, kľudne ich môžete podporiť. Nejde mi podotknúť, že mi to strašne s tým feelingom pripomína, keby Master Summer hrali grindcore, ale to je môj osobný názor, takže vy si utvorte svoj, pravda, že ja vám svoj nevnucujem. No, prechádzame na zaujímavé americké grindcore kapely, ono by som tu mohol urobiť na to normálne aj rubriku. Takže táto kapela sa volá Pissing Contest, zaujímavý názov, a toto je ukážka z ich rovnomenného epička z roku 2020, takže Američania Pissing Contest. Takže toto boli Pissing Contest z Ameriky, z Ohaja, a to bola ukážka z ich rovnomenného epička, pardon. Vyšlo to 2020 a potom odtedy ešte vydali jedno splitko, čo im teraz vlastne vychádza, ja to ešte nemám, takže až to tu niekde sa objaví u mňa, pravda, že to pustím. No a keď sme ešte stále pri týchto amerických grindcoreových kapelách, takže púšťame si ďalšiu vecičku. Mne sa ináč strašne páči na týchto kapelách, že proste, hlavne tieto americké, neboja sa dať si také až provokatívne názvy, čo mi zase chýba u niektorých európskych kapiel, a myslím si, že práve ten grindcore má byť o tej provokácii, čo už metal dávno nerobí, lebo z metalu sa stala taká, dá sa povedať, komerčná záležitosť, aby to bolo uhladené, aby to nikoho nenasieralo, nedaj Bože, aby to malo nejaký politický názor, takže tá politickosť a podobné veci sa už nenosia. Nie, pravda, že čest výnimkám, hlavne severským kapelám, ktoré sú niektoré fakt akože paráda, že majú jasný postoj v určitých veciach, no ale nebudem tu zaťahovať politiku, lebo moje názory poznáte na všetky tieto situácie, čo sa aj teraz dejú vo svete, aj na tieto dezinfosomariny, takže ja to sa nebudem zaťahovať, budeme tu si púšťať len muziku. No, spomínal som americké zaujímavé kapely za zaujímavým názvom, toto není zase zaujímavý názov, ale celkom zaujímavá kapela, volajú sa Melting Rod, a chlapci už vydali nejaké tri epička, z toho jedno bolo splitko, no a 2021 vydávali svoj debut Blood Delusion a snažili sa skombinovať tam zaujímavé veci ako Brutal Death Grindcore a podobné veci. No a čo ma tam zabíja na celej nahrávke je ten spev. To si vypočujte sami.
Takže to tam dohrali Melting Rod z Ameriky a tam vlastne ešte aj zostaneme, lebo tu pôsobí tiež jedna death metalová kapela, pravda, že urobíme troška spomalenie a pustíme si tu death metále. Takže toto je kapela Vastum, oni pôsobia od nejakého 2009. a majú na konte už asi 5 albumov. A posledný album im vychádza práve v tento rok a je to novinka, takže volá sa to Invarto Gescheiname, je zaujímavý názov. No a robia to tam tak poriadne špinavo, ale o tom sa presvedčte sami, takže toto sú Američania Vastum.
Takže toto boli Američania Vastum a ja vám tu pravda, že zase len trepnem nejaké koncerty, čo tu stále rozprávam. Takže 22.12. v Poprade v Rockfabriku budeme spomínať na Jura Hariňa, Disfigured Corpse Abortion Editor. Takže toto v Poprade pred Vianocami, no a medzi sviatkami 28.12. v Topolčanoch bude TOAC party, čo tam býva dosť často, takže tam vystúpia Talarion, Chatruri, Zone Borshon, Everyday Hate, Head to Down, Saprophyte, takže toto sú koncerty, no a my prechádzame na našu rubriku Vykop si svoju mŕtvolu. Vykop si svoju mŕtvolu. Tak a tentokrát si pretrasieme a vykopeme jednu mŕtvolu z Čiech, volali sa Garbage Disposal. Tí starí pamätníci si určite poznáte, 90. roky, pravda, že a táto kapela hrala všade, bola dosť aktívna. Vznikli niekedy v 92. vydali len jeden album Union Garbage a nejaké dve splitka. A to jedno splitko im ináč vyšlo v Nemecku, čo bolo ako vtedy v 96. docela nevídaná vec, že v zahraničí, lebo stále nás ešte brali ako východný blok. No a chlapci vtedy už sa podaril len taký ťah, že vydali epičko v Nemecku. A zaujímavé sa tohto epička práve bolo, že práve asi nemali bubeníka, takže to tam nahrali s automatom. Boli jedni z prvých, čo hrali ten klasický zahúhlaný slam, dead metal a celkom sa im to aj darilo. Pravda, že odohrali nejaké koncerty, neskôr sa rozprchli, pravda, že do kapiel Appalling Spawn, a sa dobre pamätám, a podobné záležitosti dokonca. Ako za bicími tam sedel jeden Eldorád, volá sa Tomáš Korný, na čo aj pozdravujem, pravidelný poslucháč tejto relácie. No a ten chlapec ako má fakt na konte toľko kapiel a projektov, že by sa to, hádam sem, ani vydalo by to určite na jednu reláciu. A len tak letmo spomína Maniac Butcher, Cult of Fire a podobné veci, takže... Viete si predstavíte. Poznám ešte Toma, poznám z Obscenu, kde mal na starosti na tých prvých Obscenoch techniku bicích, takže takisto znova pozdravujem. No, ale späť ku kapele. Takže táto kapela, ako som spomínal, bola tiež veľkou súčasťou. Neviem, prečo to prestalo vlastne, to sa mi ani nedostalo nejako do uší, lebo koncom tých 90. rokov im posledný album vyšiel v 99. Pardon. Len ono to bolo vtedy, ten prelom na to milénium bol taký divný, že strašne veľa kapiel zaniklo, každý to zdával. Končili 90. roky a s nimi končilo, poviem vám to na rovinu, aj to nadšenie. Po tých 90. rokoch by sa to dalo rozdeliť, že to bolo nadšenie a milénium bolo už čisto o peniazoch, čo trvá aj dodnes. Čiže to bolo také vyhoretie, bol strašne veľa kapiel, zmizlo zo scény zo dňa na deň, nič nenahradzovalo, trvalo to, pravda, že bola tam aj obmena generácie, ja som to osobne zažil, veľa ľuďom to stále rozprávkujem, že videl som už ja osobne, keď hrám z Abortion, však hráme už 35 rokov, takže ja som minimálne, čo si spomínam, také dve generácie ľudí som zažil, čo sa obmenili. A pravda, že vy si myslíte, že hráte 20 rokov a zrazu príjete na koncert, kde vás nikto nepozná, lebo je tam už nová generácia ľudí, ktorým napríklad to meno absolútne nič nehovorí. A práve vtedy bola aj dosť výmena generácií a veľa kapiel to proste vzdalo. A tie 90. roky ešte boli ťažko poznamenané aj Nirvánou. To bolo niečo strašné, ja si to pamätám, že Niekedy ste museli pretrpeť aj to, že ste museli hrať spolu na pódiu s nejakou Nirvana cover kapelou, čiže to bolo strašné niečo, keď si to tak teraz na to spomínam. No, každopádne táto kapela urobila dieru minimálne do českého a československého undergroundu a na Obscene, ja sa dobre pamätám, vyšlo také retro CDčko, kde sú všetko je zhmotnené, čo kedy vydali do jedného CDčka a ono sa to aj volá Reunion Garbage, takže až vlastnite toto CD, tak ste frajeri, keď nie, tak aj tak ste frajeri, takže to je jedno. No a teraz pravda, že niečo púšťam z ich jediného debutu,
Union Garbage, ktorý vyšiel v roku 1997, takže toto sú Garbage Disposal. Takže toto boli Češi Garbage Disposal, to bola spomienka na ich Brutal Death, ktorý prevádzal celé 90. roky a hlavne Slovensko a death metal, to proste išlo k sebe ako kresťanstvo a debilizmus. No, keď už sme na Slovensku death metal, takže nejde nespomenúť, Poprade pôsobí jedna zaujímavá formácia, volajú sa Sargery. Chlapci to pilne tlačia dopredu, vydávajú albumy a teraz im aj vyšiel nový album, volá sa to, že Living Dead, a z ktorého si tak teraz pustíme nejaké ukážky, takže toto sú popradskí Sargery. Are you
Takže toto boli popradskí Sargeri a ukážka z ich novinky Living Dead. Teraz to vychádza v týchto dňoch, takže kontaktujte chlapcov, troška ich podporte, až sa vám to páčilo. Určite sa nenahnevajú. No, troška zmeníme štýl, troška dáme uvoľnenia od týchto brutálov, metálov a deadmetálov a prejdeme do úplného praveku celej muziky. A tu pôsobila jedna legendárna formácia, volali sa Wehrmacht, starý Thrasheros, určite ich poznáte. A teraz si púšťame niečo z ich debutu Shark Attack, takže toto sú Wehrmacht. Of Lucky Lager. First of all, we have to get a Lucky Lager chant on the count of three, or we're gonna keep on yelling. Lucky Lager, Lucky Lager, Lucky Lager, Lucky Lager, Lucky Lager, Lucky Lager. Takže toto boli Wehrmacht a ukážka z ich debutu Shark Attack z roku 1987. To je akože vtedy. Si vezmite, že toto bolo úplne tedy strašne populárne, lebo toto si odbehli chlapci zo Spastic Blur a z Cryptic Slaughter a dali túto srandu formáciu dokopy, pravda, že s poriadne provokatívnym názvom. Sami to nazvali vtedy, že Bírkore, proste to bolo také uletené, bolo to niečo, vtedy to strašne letelo, Ludichrist hrali, sa mi zdá, že takýto štýl a podobné tieto veci v tých časoch. A bol to totálny úlet. Ja si nemyslím, že niekedy plánovali, že vlastne z tohto vznikne nejaká legenda. Ono z toho vznikla legenda, lebo viem, že u nás napríklad v Československu ešte aj za socíka veľa ľudí malo tieto nášivky Wehrmacht a to už bola iná provokácia, keď ste si dali niekde
Maďar z Maďarska ste si zlomili tričko alebo nášivku a dali ste si Wehrmacht, tak boli ste jasný cieľ pre policajtov a tí vás naháňali. Hlavne, že plačeme za touto dobou, že áno. No, takže toto boli Wehrmacht. Ostaneme ešte na tejto vlne. Pravda, že presuneme sa do môjho milovaného Japonska, kde pôsobia šialené formácie. Aj tam jedna legendárna hardkorová formácia, volajú sa Slang. Toto boli japonský slang, legendárna hardkorová formácia. A ešte v tom Japonsku zostaneme, lebo ja sa netajím tým, že mňa zaujímajú japonské kapely aj
celkovo tie štýle aj poňatie. Ináč mne, ja obdivujem na Japoncoch presne to, že oni dokážu vydržať v jednej kapele aj 40 rokov proste. Tá vernosť, tá ma absolútne fascinuje na týchto Japoncoch. Aj keď tá muzika niekedy je taká, poviem to tak na rovinu, že ona, tá muzika je totálne okopčená o niečom, ale oni vždy tam vedia vložiť niečo, čo tú muziku urobí zaujímavou. A presne to je to fascinujúce na nich, že keď celý svet toto práve obdivuje, ale vedia do toho dať energiu a všetko proste. A to je na tomto presne, čo veľa kapelám chýba, že nevedia dať do toho tých 100%, hlavne aj naživo, keď vystupujú, ale aj na nahrávkach proste 100% do toho dávať. Ja viem, že to nejde stále, ale Japonci o to sa snažia. A ďalšia kapela, ktorú chcem predstaviť, poznáte, starí black metalisti určite, volajú sa Abigail. Oni fungujú od 92. a prvý debut im vyšiel v 96. A chlapci to ešte vydávali voľakedy, ja sa pamätám na Wild Rage Records nejaké veci, čo som tu spomínal v tom špeciáli. No a chlapci, keby ste si pozreli ich diskografiu, tak podľa mňa sa vyrovnajú taký Magatokles. Toľko splitek majú. Oni doteraz fungujú od 92. stále nahrávajú, vydávajú a ten klasický, ten trash black metalový feeling majú dodnes. Takže toto sú Abigail a púšťam vám niečo z ich debutu Intercourse of Lust z roku 1996. Abigail. We'll be right back.
Takže toto bola legendárna formácia z Japonska Abigail a ukážka z ich debutu z 96. No a my sa presuneme do Austrálie a tam sa nehrá len grindcore, hrá sa tam dokonca aj death metal. Pôsobí tam jedna formácia, volajú sa ze Cemetery Arn. Keď chcete najgičovejší názov pre death metalovú kapelu, tak toto určite vyhráva medzi prvou peťkou, toto sa musí objaviť. Chlapci fungujú nejakého 2006. a oni už vydali, zaujímavé, že ja som sa od nich len teraz dozvedel, a majú na konte už 5-6 albumov, čiže 6 full albumov, a tento rok im vyšiel posledný, volá sa to Suffer the Fallen a my si z toho púšťame nejakú vec. Takže toto sú Austrálčania a Cemetery Arn. Takže toto bol austrálsky death metalen a presuneme sa teraz domov a ja som vám už aj slúbil, ale pravda, že som na to zabudol, že občas urobím aj výlet do takého praveku československého metalu a minule som tu púšťal napríklad Thor a tiež zaujímavá nahrávka to bola a
Hlavne akože po tých časoch to môže vyznieť smiešne, ale ono vtedy, keď to vychádzalo, tak to bolo akože úplne peckové, ale zase na druhú stranu vezmite si, že niektoré veci, keď vychádzali už vtedy, a hlavne keď si spomeniem na tie prvé videoklipy, čo dávali v telke Kryptoru a podobných vecí, tak ja sa musím stále smiať na tom, ale dobre, však to bola taká doba. No a teraz sa vrhneme na kapelu Gladiátor. Pravda, že docela sú chlapci už úplne niekde inde, ale oni keď fungovali v 88., keď začínali, a vlastne ich debutový demáč Predohra smrti vychádzal v 90. No a chlapci vtedy robili poriadny vietor. Priznám sa, že mne sa vtedy strašne páčil. Ja som ich videl prvý raz naživo niekedy práve v tom 90. Na Trešataku v Bratislave. Bolo to na Slovnafte v Kultúráku. A tam som videl naživo a u mňa úplne padla sánka, som si hovoril, ty vole, toto je paráda. Hrali neskutočne rýchly trash, ono mi to strašne pripomínalo práve Sadus. Ale chlapci tedy ťažko vykrádali Kreator. Neskôr mali takéto obdobia až teraz, však oni majú stále nejaké obdobia, ak nejakí maliari. A tedy to obdobie práve tej Predohry smrti bolo podľa mňa ich najlepšie. Potom ich vyšiel aj debut v 92. No a ja mám tiež kazetu. Volá sa to, že Trash Metal Made in Slovakia, a to je tiež z roku 1992, a oni tam vyšli spolu s formáciami ako Acheron, Šakal, Editor, a tohto si práve púšťame niečo, takže toto sú Gladiátor v roku 1992 a Medulienka to nie je. Takže toto bol iný výlet v Nitre, čo do Alekšinec na zábavu. Takže toto boli Gladiátorov, kedy takto perfektne hrali svoj trash metal. Žiaľ Bohu, zvrtlo sa to úplne niekde inde, ale zase na druhú stranu ja si to ani neviem predstaviť teraz, aj keď sa bárs ako zahrávam s tou fantáziou svojou, že ako by to vyzeralo, keby pokračovali v tom ďalej, čo hrali vtedy. Tak neviem, no možno by to bolo docela zaujímavé, možno by to bolo docela smiešné. No, človek nikdy nevie. No, takže toto boli Gladiátor a
vlastne už sa dostávame k záveru našej relácie tohto týždňovej. No ja vám teraz ešte zopakujem ako vždy na záver koncerty, takže nezabudnite 22.12. v Poprade v Rockfabriku vystúpia Disfigured Corpse, Borshon Editor a pospomíname si na Jura Hariňa. A medzi sviatkami 28.12. v Topolčanoch THC Party, Talarionča, True Reason, Borshon Everyday Hate, Head to Down a Saprophyte. Takže toto boli koncerty. Ako som vám spomínal, súťaž, stačí keď mi pošlete nejakú odozvu. Čiže to je jedno, môžete napísať buď na facebookovú stránku Leprovín, alebo si to dajte normálne na gmaili, nájdete si leproviny.podcast@gmail.com. Môžete tam niečo napísať, môžete poslať návrhy, už mi nejaké aj prišli, takže ďakujem za tipy. Budem sa snažiť ich niekde dohľadať a púšťať ich tu, lebo predsa len tej muziky je strašne veľa a nemôžem mať o všetkom prehľadať. Bol by som aj rád, keby som aj niečo zaujímavé, originálne spoznal nové, ale vlastne o tom je muzika, čiže všetci preto počúvame muziku, aby sme niečo nové spoznali a rozšírili si ten obzor. No, takže na záver vám pravda, že bahénko, ako zvyknem púšťať, ale tento raz to nebude ani také bahénko. Pustím vám jednu legendárnu formáciu, volali sa Dead Bird. Bola to taká kapela, ktorá sa snažila tak nejak napodobniť Godflesh a debut im vyšiel v 92. ale druhý album The Machine, myslím si, že vtedy to aj spolu vydávali Nuclear Blast, alebo áno, Nuclear Blast to robilo, ono sa to dostalo aj do Európy a vtedy tu ťažko išiel death metal a proste prišlo niečo nové zase, čo sa snažilo zase niekam inám posunúť tú muziku. A ono sa to aj podarilo, je celkom zaujímavý album a z tohto práve vám púšťam jeden song, takže majte sa fajnko šúti, o týždeň sa počujeme zas. Toto bolo 28. pokračovanie a čertu viem, 30. nám pripadá na Vianoce. Takže 30. bude pravda, že špeciál, už vám ho pripravujem. Dúfam, že to dovtedy dám dokopy, lebo začína byť toto docela časovo náročné pripravať túto reláciu. Ale budem sa snažiť, bude tam hádam dosť času medzi sviatkami a podobne, takže hádam tam bude aj voľno. Takže máte sa fajnko šúti, o týždeň sa počujeme zas a na záver Dead Bird.